taker a giver, teda ten, čo si berie versus ten, čo chce aj niečo odovzdať. Čo to znamená pri prednáške? Čo to znamená pri verbálnom prejave? Prvý menovaný vo svojej prezentácii hovorí poväčšine o sebe, o svojich úspechoch. Hneď na prvom slajde vidíte jeho Instagram a jednoducho viac si potrebuje z tých ľudí zobrať, než im dať. Druhý menovaný, teda giver, chce niečo odovzdať, chce niečo v ľuďoch zanechať. Dokáže aktívne počúvať, dokáže ľudí vnímať a ide mu viac o nejakú tú hodnotu, o obsah, ktorý on chce sprostredkovať, než o to, aby dal na piedestál samého seba. No a čo to znamená pre vás? Keď sa ma ľudia pýtajú, ako vzbudiť sympatie u publika, no tak moja prvá rada je, chcite im niečo odovzdať. Buďte giver, nie taker. Keď ste ten, ktorý hovorí iba o sebe, tak viac si beriete, ako dávate. No úlohou rečníka je odovzdávať.